Čaute chalane babi, tu je George a vítejte pri hororovej hre Ice The Horror Game. Dáme play. Chcem si porozprávať o pracovnej prestávke. Potom to čeknem. Musí získať 20 tých, ak sa to volá, vrecušiek. Nemám kľúč. Ešte niečo? Sprav si mapu. To miesto je voľaké hrozné, alebo také niečo. Odhlásenie. Takže zdravím vás pri hororovej hre Ice, ktorú mi poradil fanúšik, že či ju niekedy nenatočím, no tak som sám doma. Zastreté žalúzie, tma v izbe, jak v ryti, pardon za výraz. A vonku tiež tma, tak som si vybral čas, dúfam, že mi to súkromie ešte na chvíľku ostane. A ideme na tú hru, level normal. Nikdy som túto hru nehral, ale sledoval som ju. Peťan ju točil a ešte neviem kto. Tuším ešte PewDiePie. Oh crap. Pozrite, to je asi prvá hra, ktorá mi ide takto čisto. Norma, ja sa bojím ľudia bať hororovky. Aha, máme vrecuško. Nič. Kokso. Dobre, tu máme mapu. Ľudia, ja sa bojím. Na toto by som niečo povedal, ale kopíroval by som Peťana. Dobre, shiftom sa šprintuje. Ľudia, vopred sa ospravedlňujem, ak budem kričať. Tak. Čo to je? Basement key. Našli sme nejaký basement key. Dve. Rýchlo zober čo najviac balíčkov. Neviem, či túto hru vyhrám. Hrám ju len tak pre srandu. Pretože to je zdravé hrať hororové hry. Prostred noci. A už sa to tu mykoce. Jako volá kde? Nemám slov, normálne mne zastaví srdce, ak tá príšera príde. Tuto nejaký dres, nejaký pekný čistý, vy to vyhodíte ľudia, vy ste čo? Vy ste zdraví? Taký pekný dres? Do toho, toľko vody by išlo. Počkaj, kde sme však? O, sama krv. Ojojoj, no, nedýchči. Fuck me. Som počul tú nestvúru. Pána Fera, nehrkocte, ja sa odtiaľto nepohnem ľudia. Tu len takto celú hru. Dobre, ideme. YOLO. Sakra, netrafíme sa, YOLO. Čau. Sorry. Bež. Tuto do rohu. Dobre, zvládli sme to ľudia. Ukáž. Zoberme oko. Kože, kde je? Kde si? Volade dole je, volade tam v pivnici, tam pije vínečko. Ja chci domu. Proste chci ísť domu. Ach jo. This place is huge. A ona je asi tu. Ak tu je, tak ja sa zavraždím. Ne, to nespravím. Kde si? Počkaj. Ne, ona sem ide! Sorry, grgol som. No, toto kam vedie zas? Nechod sem. Až paliček. Nechod sem. Nejaký portál, ale jak sa to... Jej, obrat. Ale máme tu balíčky, aspoň sa ohrejem. To teda pomohlo. Je mi na drkoce sa to, ja nejdem ľudia, nikde. Ja sa bojím. Ale ne, zase tak hrozné to nie je, však čo. Keby tu je niekto pri mne, tak pohoda, klidek, idem. Jo, ešte Gogo to točil. S tým Simonom, či ak sa, neviem, sa nepamätám. Nedýchči, tuto do rohu. Do rohu, tak. Kde? Nedrkoč! Pán Lampa, nedrkoč! Dobre, ideme, YOLO! Kde si? Ach, dobre. Kurňa! Blbé blesky.
Dúfam, že ste neodpadli. Áno! Ale ne. Locked. Find the combination. Pána Fera tam však neviem čo. Normálka, čo by sme sa báli, čože. Aha, vrečuško, pekne platnička, aj pesnička, keby tu hrá. Aha, hráš? Prosím, hraj, hraj! No! No, hneď to je v poriadku. It's a cranana. Je, počkaj, autorské práva, blbá autorské práva, ani hudbu nemôžem počúvať, to je. Však ja odpadnem. Však ja odpadnem, ľudia. Počkaj. Ah! The fuck? Ne. Aha, počítač. Safe combination found. Tak ideme naspäť? Nie, ja to nebudem riskovať, čo? Čo tiskneš? Čo vytiskneš? Nejaké strašidlo to vytiskne. Oko, parada. Kde si? Ono je dole v ryti, tak máme ju v ryti aj my. Dobre, idem na tú combination. Čo som chcel. Akož to bolo tu, jop. Však to otvor. Ďakujem. 12 z 20, to som taký dobrý. Tak ešte 8. A ideme. Ale ja neviem, jak to tu zvládnem. Ukážte si. On je tu! Ne! Ne! Fuj, ja nemám hlas normálne, ak som z vresku. Jaj ľudia, dáme ešte jednu hru. Končím to, čo není pre mňa. To je pre deti od 7 rokov, ja už mám 15, prosím pekne. Ja ani do mapy nekúkam, vidíte? Ja už tak nemám čas na tú mapu. Dobre, ale už to dáme sklon, však čo už vieme, čo nás čaká. Teraz to dáme ľudia, a keď nevadí, nedáme. Tak. Bereme si tak panis. Počkaj. Tak to bereme. Lemene. Dobre, tu nič. Dupoceme. Kokso, aké by mám takéto deti, ktoré dupocú, tak ja ich neviem. Ich pošlem spať. Tak. Tiež. Ja, ne, drkoceme sa, no, zase dres vyhodený. Prosím, nepoď sem. Ne! Nedýchči. Dobre, pozrieme sa, kde je. Kde si? Ukáž, ak to neviem, kde... Ja, ona je tam dole potkaný. Spotkan mi tam. Ako dobre. Dobre, ideme hore. Bolo toho najvácej. Aha, však tu máme. Ako co mi sa drkocú ruky, ja to ani nezoberem. Rýchlo. What the hell, tu sme neboli. Aha, tu sú... Aha, ja, že tu sú potkaný. No, kúpeme sa. Bože. Nehuď, ženská. Dobre, ďakujem. Ďakujem. Dobre, ale nebojím sa, čo? Dobre. Dúfam, že ste sa nezlakli. Ja veľmi hučím, keď sa zlaknem. Tak, dobre ľudia. Na prvý pokus to bolo, myslím si, že super. A na druhý pokus to bolo veľmi zle. Ale tak, dobre. Hru som dohral. No, nedohral ako úplne, ale tak... Aspoň nejaký kúsoček z nej. Mne teraz bije srdce ako závod. Tak, ďakujem, že ste si pozreli túto hororovú hru. Ice. Ak sa vám páčila... táto hororová hra, toto video, tak budem rád za like. Ak máte nejaký komentárik, napíšte ho. No a budem rád, ak budete toto video zdieľať, aby sa zlakli aj ostatní ľudia. A ak ste tu noví, tak dajte určite odber, kde môžete očakávať možno viacej hororoviek. Alebo aj, no však, viac normálnych hier, ale aj nejaké tie hororovky. Uvidíme. Tak, ďakujem vám za pozornosť. Dobrú noc, ak toto pozeráte večer, v noci, ja neviem kedy. Alebo pekný deň, alebo dobré ráno, to je jedno.
Uvidíme sa na budúce. Majte sa. Ahoj.